Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. Kolumbia je krajina, ktorá je tam saj storočia rozdelená medzi konzervatívcov a liberálov a tieto dve strany si vymieňajú takúto pochodeň vedenia. Kávové plantáže ponúkajú pracovné miesta. Kolumbíčanom je to v podstate národné dedičstvo aj zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO. Drogy ako také nikdy z Kolumbie už nevymiznú, lebo samozrejme idú z toho peňažky aj do krajiny. Kolumbia patrí právo medzi najkrajšie krajiny na svete. Scenérie pre každú chuť. Zelená džungla, vysoké andy s lahodnou kávou, kultúra, fascinujúce pamiatky a pohodové karibské pobrežie. Krajina je ideálnym miestom pre poznávacie zájazdy i letnú dovolenku. Nájdete tu úžasné historické dedictvo s koloniálnymi pamiatkami a španielskými opevneniami, posvetné indiánske miesta, nádherné karibské pláže s jemným belavým pieskom, koralové útesy, krásnu prírodu s týčiacimi sa horami a všade prítomnými kávovými plantami a vľúdnymi miestnymi obyvateľmi. Kolumbia sa rozprestiera v severozápadnej časti Južnej Ameriky. Táto rozmanitá krajina má pre návštevníkov pripravené súčasne zasnežené vrcholky Ant i dažďové pralesy, nížiny aj dlhé pobrežie ako jediná krajina na juhu kontinentu je obmývaná dvomi oceánmi, Atlantickým a Karibským morom a Tichým oceánom. Nerastné bohatstvo Kolumbie odpradávna lákalo hľadačov zlata. Prví Európania dorazili k brehom krajiny koncom 15. storočia. V 30. rokoch nasledujúceho storočia ju kolonizovali Španieli. Nasledovalo obdobie boja za nezávislosť. Viac vám ale povie cestovateľa z prievodca Štefan Bielik. Ahoj. Ahoj, Víťo. Tak Kolumbia, čo ťa napadne ako prvé, okrem Pabla Escobara? Áno, <laughs> <laughs> to tak uh, už ako si súvisí v našom podvedomí. V prvom rade ma napadnú latino ľudia, ich temperament, hudba, farby fantastické jedlo a vôbec to, čo my si bari predstavujeme práve pod tým pojmom Latino alebo teda pod Strednou Amerikou, Karibskou oblasťou, tak pre mňa Kolumbia ako krajina absolútne definuje túto predstavu. Takže je to jedna z mojich určite najobľúbenejších krajín. No, bol som v Južnej Amerike, v Peru a v Ekvádore a každý nám tam odporúčal Kolumbiu. Hovoríte, chodte hovoria, do Kolumbie, tam a všetko, lebo ako som spomenul v úvode, Karibské more, Tichý oceán, Andy, amazonskú džunglu a do toho tieto mesta. Takže to je cestovateľský sen. Tak, tak, veľká pravda. Tým, keď si vezmeme, že Kolumbia je v princípe 22-krát väčšia ako Slovenská republika, tak naozaj, či už čo sa týka podnebia, vysokohorských stupňov, využití, teda čo sa týka letných dovoleniek na pobreží, pri Pacifiku, pri Karibiku, tak naozaj tá variabilita prostredí je, je veľmi rôznorodá. Poďme rovno do hlavného mesta. 8 miliónová Bogota je tretie najvyššie položeným hlavným mestom sveta. Určite sa nám bude páčiť. Začneme zubačkou na najsvetejší vrch v Monserate a z výšky 3200 metrov budeme mať hlavné mesto ako na dladi. Takže aký feeling je z uh, Z Bogoty, pardon. Áno, je to pravda. Bogota na prvý pohľad, keď vystúpime z autobusu, keď prídeme s našimi klientmi, tak ten prvý kontakt s veľkomestom môže byť veľmi paradoxný, pretože máme pocit, ako by sa toto mesto zaseklo v 90. rokoch, čo sa týka svojej výstavby, infraštruktúry. Vidíme, že niektoré služby nie sú až na takej dobrej úrovni, aké by sme možno, ako by sme možno čakali od nich. Na druhej strane, ale práve Monserrata je pre nás tým štartovným bodom, odkiaľ vidíme tú krásu pretože ako si správne povedal, 3200 metrov nad morom je práve bod, z ktorého máme ten najkrajší výhľad na celé hlavné mesto. A práve podľa španielského pomenovania Monserate označujeme tento vrch, túto výhľadku, ako za jeden z najdôležitejších bodov celého nášho zájazdu. Takže odtiaľ vidíme celú tú krásu. No spomenul si výšku 3200 metrov, toto v Južnej Amerike je celkom bežné, najmä v týchto krajinách ako Ekvádor, Peru, Kolumbia, Bolívia. Vraj pomáha pitie čaju z alebo žutie kokových lístkov. Je to pravda? Je to pravda. Samozrejme, lístky z sú, dá sa povedať, tou základnou neodmysliteľnou súčasťou pri výrobe niektorých nebezpečných látok, ktoré v žiadnom prípade by sme sa nemali o ne ani len zaujímať, ale ke pokiaľ si z nich dáme čaj práve vo vysokej nadmorskej výške, tak tento čaj je veľmi dobrý e, proti aj jetlagu, proti prijaťu vlastne e, nášho presunu cez niekoľko časových pásem. E, zároveň e, teda tým, že sa nachádzame vo vysokej nadmorskej výške, tak môže sa dostaviť bolesť hlavy, migréna, no a práve čaj skoky je tým nápojom, ktorý nás tak ako keby odbremení od všetkých týchto neduhov, cítime sa po ňom uvoľnení, príjemný, ale samozrejme všetko v rámci e, slušnosti a absolútne iba zdravých a pozitívnych účinkov na náš organizmus. Áno, koka je veľmi známa až mystická krajinka pre celý tento región, takže netreba sa báť. A vraj je v tomto meste je jedno z najkrajších múzeí na zlato na svete, je to pravda? Je to pravda. Vôbec Latinská Amerika má niekoľko múzeí zlata. Už aj keď si spomínal Peru, Bolívia, sú to všetko krajiny, kde sú ložiska tejto, tejto, jedinečnej suroviny. Ale čo sa týka vôbec výrobkov spracovania zlata ako takého, tak práve indiánske kmene žijúce na území Kolumbie a vôbec v centrálnych Andách alebo Kordilerách, ako, ako sa zvykne v niektorých publikáciách uvádzať, tak práve Kolumbia oplýva tými najdôležitejšími artefaktmi, exponátmi vyrobenými zo zlata a práve tie dávajú tomuto múzeu zlata absolútny punc, dokonalosť a určite Bogotu prosím neopuste bez návštevy tohto jedinečného múzea. Dáme si teraz prechádzku po stopách indiánov z kmeňa Mujska. Vojdeme do chráneného parku a pohybujeme sa v nádhernej prírode. Navštívime aj rekonstrukciu indiánskeho dreveného domu, odkiaľ vychádzal náčelník Eldorado k Svetému jazeru. Tak poďme k indiánom. Samozrejme, Kolumbia je krajina, kde to naozaj tento vplyv veľmi silno cítiť. Áno, áno. Bari, každý z nás pozná už známe civilizácie a tie najväčšie ríše Majov, Stekov, samozrejme Inkov na juhu. Ale sa naskytá tá otázka, že dobre, ale čo sa dialo práve na severnom pobreží Južnej Ameriky, aké indiánske kmene boli práve tu na tomto území? Mujskovia sú tým najznámejším a práve k ním sa viaže legenda Eldoráda. No a mnoho ľudí si pod týmto pojmom predstaví, ako to už býva, hej, stratené zlaté mesto, celé zo zlata, nejaký poklad ukrytý v strede džungle, zároveň možno zlatá socha, hej, keďže Eldorado označuje v podstate mužský, mužského, mužskú modlu. Ale historici sa práve na základe jedného objavu opäť hovorím o exponáte, ktorý je vystavený v Múzeu Zlata, sa zhodujú, že vlastne legenda o Eldoráde sa viaže k iniciačnému rituálu, to znamená k vymenovaniu nového panovníka pre tento kmeň. No a práve k tomu sa viaže rituál, ktorý vlastne pozostáva z pochodu práve zo spomínaného domca, alebo teda chyže, ktorý si spomenul, kedy vlastne sprievod na čele s týmto náčelníkom, ktorý mal byť celý odetý v zlatom rúchu, pokrytý zlatom, smeroval až až k jazeru Guatavita. No a práve tento rituál bol historikmi, dobovými historikmi, ako bol napríklad Freil, označený za Eldorado. Takže historici sa zhodujú na tom, že sa nejedná o nič konkrétne, hmotné, ale v podstate o akési dedičstvo. No, keď sme pri Zlate, tak poďme rovno k soli, pretože v mestečku Zipakira sa nachádzajú fantastické solné bane, ktoré vraj treba vidieť. V hĺbke 120 metrov nájdeme aj monumentálnu katedrálu zo soli. Možno niečo podobné, ako máme tuto nedaleko v Polsku vo Vieličke, kde sú takéto solné bane, ale tak nám trošku približte to kolumbijské. Vielička je takto. poďme si povedať najskôr, že Zipakira sa považuje za štvrtú najväčšiu solnú katedrálu na svete. Vielička vo veľkosti ju predbieha, ale čo by som si ja dovolil povedať je, že Zipakira určite ponúka oveľa viac intenzívnejší audiovizuálny zážitok, pretože vôbec, kým sa dostanete do tej hĺbky 120 až 150 metrov, tak musíte prejsť krížovú cestu. Táto krížová cesta je vlastne celá vytvorená, všetko čo obsahuje jednotlivé zobrazenia zo soli a tým, že jednotlivé zastavenia tejto krížovej cesty sú absolútne dôsledne a dôkladne nasvietené, hrá do nich sprievodná hudba, pokiaľ prechádzate týmito priestormi, tak ten zážitok, ktorý vám vlastne zo zipakyry vyvstáva, je myslím si oveľa intenzívnejší a zaujímavejší ako napríklad v spomínanej vieličke. No mimochodom, z tohto mestečka pochádza aj slávny kolumbijský cyklista Egard Bernal, takže potešíme fanúšikov Tour de France, pretože práve v roku 2019 vyhral tento Kolumbičan slávnu túr a potom už nie, potom prišiel zase e, slovinský rok aj 2, 3, aj 4, ale fanúšikovia Petra Sagana dobre vedia, o koho ide. Mimochodom, tá nadmorská výška e, im asi veľmi pomáha pri tréningu cyklistiky. Mm, pomáha, zároveň je to obrovská výzva, lebo ťažko udýchate tie kopce, hej, keď... keď bicyklujete, či už teda po horských cestách alebo po vyasfaltovaných betónom betónkach, tak je to zaberák ale keď si spomenú Petra Sagana tak určite treba spomenúť, že práve v Zipakire aj okolí uh, trénoval, pripravoval sa na svoje preteky a doteraz Kolumbiu často navštevuje a pár mesiacov dozadu od nášho rozhovoru tak navštívil uh, známe mesto Medellín, takže Kolumbia mu je blízka. No, o Medeline ešte budeme rozprávať, ale poďme sa ešte trošku najesť, aké je gastro zážitky v Kolumbii nás čakajú. Fantastické. V prvom rade, čo sa týka gastronomie, tak oni príliš nerozlišujú medzi slanou a sladkou chuťou. To znamená, že pokiaľ si kúpite pečivo, pokiaľ si objednáte hotové jedlo v reštaurácii, tak skoro vždy, pri 90%, sa vám na tanieri kombinujú slané a sladké chute. Tá sladkosť vychádza predovšetkým z banánov, ktoré oni veľmi radi napríklad pražia a to je ako súčasť, ako príloha vlastne jedla. No ale v rámci takých najznámejších pokrmov, tak musíme spomenúť polievku achiako veľmi tradičná, národná, e, sviatočná polievka. Ja vždy zvyknem s úsmevom hovoriť, že je to niečo ako u nás slepačí vývar v nedeľu, tak oni si pripravujú achiako. A toto jedlo pozostáva e, z troch druhov zemiakov, kuracieho mesa, rastliny zvanej guaska. A potom my sa cítime trošku ako alchymisti, lebo keď ho máme servírované, tak vlastne súčasťou toho jedla je avokádo, ríža, kapary. Vlastne na základe našich chutí kombinujeme tieto jednotlivé suroviny. Na druhé jedlo by som ešte spomenul bande Bandeja čo v preklade znamená tanier banditov. Podľa všetkého išlo o najobľúbenejšie jedlo spomínaného Pabla Escobara. No a to, keď vám naservírujú, tak zase máte pocit, že to, čo Špajza dala, tak to tam máte. Ale vôbec nie, chute sú vybalansované a opäť tam máte fazulku, bravčový bočík, nazvaný aj čičaron, mleté mesko klobásku, máte tam avokádo, rýža, zase fazulky, takže je to veľmi síte jedlo, z ktorého pokojne ste síti celý deň sladké a slané, tak naozaj musíme byť asi veľmi otvorení, aby sme si pochutili. Áno. Smerujeme do centra Ant, do miesta nazývaného Kávový trojuholník. ak je dobrá viditeľnosť, pozadí vidieť zasnežené 5000 a okolo nás je aj tropická hustá sítozelená príroda. Takže ten dotyk tých vysokých hôr a zelenej džungle je v Kolumbii naozaj fantastický. Je úžasný. A o to viac intenzívnejšie to prežívame, keď prelietame v rámci krajiny a vidíme zasnežené vrcholky hôr, ako napríklad v Národnom parku Los Nevados alebo potom najvyššie pohorie Sierra Nevada di Santa Marta na severe. Takže naozaj tá príroda je veľmi, veľmi pestrofarebná. No sme v, v regióne kávy, ako som povedal, oficiálne sa volá zóna kafetera, kolumbijská káva, tak to je naozaj e, svetová klasika, takže v prvom rade e, viem si tam naozaj dať jedno perfektné espresso, alebo to je len určené na vývoz, ako to býva v Južnej Amerike vieš si dať do veľkej miery práve, dá sa povedať, že odborárom, nechcem ísť príliš do tej histórie, ale odborárom záleží, aby káva bola práve tým exportným tovarom alebo produktom, vďaka ktorým je Kolumbia známa. Ale to espresso ja v Kolumbii milujem najviac na celom svete, ale môže sa stať, že keď krajinu navštívíš a dáš si toto espresko, tak cítiš kyslosť, cítiš také ovocné tóny. Je to chuť, na ktorú my možno nie sme celkom zvyknutí, a ktorí sme vyrastli na, na esprese, hej, dajme tomu Stalianska, alebo teraz zastavíme na pumpe a dáme si espresko. Takže tá chuť je iná, ale naozaj káva je, myslím si, o to kvalitnejšia. Kolumbičania veľmi radi hovoria, že pokiaľ ochutná ochutnáte toto espresso, tak nemôžete ho chuť cítiť v puse, ani napríklad v hrdle, ale musíte cítiť mravčenie v čelusti. A vtedy o, tá káva viete o nej, že je dobrá kvalitná. Oni určite patria v tej prvej trojke, čo sa týka vývozu kávy na svete, ale je tam naozaj taká kávová kultúra, alebo to máme tuto v Európe trošku rozvinutejšie? Je to kávová kultúra, ako si veľmi správne povedal, v podstate celé tie centrálne Andy a vôbec ten región, v podstate hraničiaci s mestami Pereira a Medellín, tak je to obrovské územie, kde mnoho kávových plantáží, mnoho rodín sa venuje práve šľachteniu tejto plodiny, lebo vieme, že teda káva je rastlina, v podstate káva je ovocie. No a tá kultúra naozaj v podstate od nej sa odvíja všetko. Kávové plantáže ponúkajú pracovné miesta kolumbíčanom, je to v podstate národné dedičstvo aj zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO, no a chcú si ho samozrejme udržať. Aké sú kolumbičania? Sú, sú milí na turistov? Ako ich vnímajú? Sú veľmi milí kolumbičania, sú otvorení, temperamentní, spontánni, priateľskí ľudia, národ. Uh, ono stále máme možno také tie predsudky, že nejdeme do Kolumbie, lebo je to nebezpečná krajina, lebo sa tam, ja neviem, nedaj Bože, strieľa na uliciach a podobne. O, v 80. rokoch by sme si to možno rozmysleli. He. To je, to je pravda. Ale krajina prešla obrovskou zmenou a aj keď si myslím, že táto zmena ešte nie, nie je celkom na konci, tak jej návšteva, návšteva Kolumbie je bezpečná a naozaj pokiaľ viete kam ísť, hej, do ktorých miest, možno radšej skôr nie, lebo tak samozrejme nejaká tá úroveň toho ohrozenia tam prípadne môže byť, tak návšteva tejto krajiny je úplne, úplne bezpečná a zároveň vám ponúkne si myslím ten správny latinozážitok zo všetkých krajín Latinskej Ameriky. Rozpráva sa tam samozrejme po španielsky vďaka španielskej kolonizácii, ale čo naša angličtina postačí nam? Nepostačí. Nepostačí. Toto, je, toto je pravda. Častokrát, aj keď prídete na miesta, kde by ste očakávali, že Kolumbičania budú vráviť po anglicky, peka na letiskách alebo výnimočne na poštu, hey, do nejakých, do nejakých um, miest, kde, kde prídete za nejakou službou, tak nie, nie. Kolumbičania idú si svoju španielskú nuotu, no a my sa aj musíme prispôsobiť. Takže základná znalosť španielčiny určite pomôže. Mňa zaujíma trošku ten amazonský región, aj keď asi v rámci tohto zájazdu tam veľmi nejdete, ale toto Kolumbia má, takže čo sa dá zažiť napríklad v rámci návštevy Amazónie? No, <laughs> teraz hovorím o tom, že aká je krajina bezpečná, ale spomenul si teda tú časť amazonského dažďového pralesa. A to by som si dovolil povedať, že to je práve ten región, kam by som nechodil. Hej, dá sa ísť do mestečka Leticia, ktoré je v podstate na hranici s Brazíliou. To je bezpečné, nachádza sa tam mnoho šamanov, ktorých ľudia navštevujú za istým účelom. A ten región je v poriadku. Ako náhle by ste sa ale vydali priamo do pralesa, tak nájdete tam v podstate indiánske kmene, ktoré stále nemáme celkom zmapované, aké sú ich tradície, aké sú ich bohovia, čomu sa venujú že môžu sa tam nachádzať aj kmene kanibalistické, vychádzame z histórie. Do toho sú tam rôzne ľavicové marxistické partizánske skupiny, ktoré behajú po horách so samopalmi a kradnú ľuďom auta a zásoby. Takže aby vôbec prežili v týchto horách. No a do toho sú tam teda e, miesta, kde samozrejme sa stále m, pripravuje kokain, pestujú sa lístky z koky, alebo teda koka ako rastlina. Takže celý tento región je veľmi, veľmi zaujímavý a málo kto sa tam e, odváži vojsť. Rady na cesty, prehliadky miest a cestovateľské blogy spera najcestovanejších Slovákov. Každý deň nový blog nájdeš v cestovateľskom denníku Bubo. Klikni na bubo.sk lomeno blog. Presúvame sa do mesta Medellín, ktoré je druhé najväčšie mesto v Kolumbii. Prechádzame údolím Kauka, pretekaním rovnomená rieka. Navokol obdivujeme pohorie Ant, ktoré sa v Kolumbii rozdeľujú na tri masívy. Východné, stredné a aj západné. Takže poďme najprv tých do, do hôr. E, milovníci trekkingu, hikingu si prídu na svoje. Áno, áno. Predovšetkým, keď navštívime údolie Kokora, ktoré je súčasťou Národného parku Los Nevados, tak tam absolvujeme takú jednoduchú turistiku, ktorú z praxe viem, že naši klienti majú veľmi radi, pretože je to turistika, ktorá vedie popod naozaj veľmi typický kolumbijský les hej, svojim porastom. Zároveň je to prechádzka popod najvyššie voskové palmy na svete. Je to veľký zážitok, pretože častokrát tam vidíte naozaj prelietať supou, kondorov a vidíte jedine papagaja žltouchého, niekedy máme šťastie na kolibríkov a vôbec to ticho, pokoj, čerstvý vzduch, tak je to vlastne úplne iné prostredie, na keď sme boli zvyknutí z, toho, z tých urbánnych prostredí, dajme tomu Bogoty, ktorú navštívime predtým. Poďme teraz už do toho spomínaného Medejínu. Na prelome storočí bol štatisticky najnebezpečnejším mestom na svete. No dnes e, ho napríklad CNN popisuje ako veľké prekvapenie, bezpečné mesto s najväčším potenciálom pre turizmus. Takže aký máme pocit z tohto mesta? Je to pravda. Je úplne iné ako všetky ostatné a to aj kvôli snahe kolumbijskej vlády v podstate vdýchnuť tomu mestu nový život. Týka sa to aj infraštruktúry, pretože ešte donedávna vládnúci prezident Ivan Dukma Márquez, tak ten sa rozhodol v podstate zahľadiť všetky stopy aj po už známom teda narkobarónovi Pablovi Escobarovi. Práve preto, aby sa krajina, ale aj mesto oslobodilo od tejto násilnej a agresívnej histórie, ktorá určite tam bola. Takže musíme o nej hovoriť, aj aby sme sa do budúcna vyvarovali podobným situáciám, ktoré by mohli nastať v podstate po celom svete. No a v súčasnosti v podstate všetky veľké kolumbijské firmy, banky, investory prichádzajú do Medežinu. Mesto sa neustále rozpína, ale je pravda, že keď hovorím o tom rozpínaní, tak skôr sa rozpínajú aj favely, ktoré sa nachádzajú, alebo teda slamy okolo mesta. Je ich v podstate 16 a tak ako už poznáme aj z mnohých seriálov alebo filmov, že Medežin sa nachádza v strede údolia, tak vlastne všetky tie kopce okolo mesta sú práve tieto slamy a favely a tie sa nezastaviteľne rozpínajú. Takže toto mesto zažíva naozaj veľký boom. Dokonca samostatne CNN, ale aj Lonely Planet, hej, ho označujú za Fénixa, ktorý vstal z popola a je bezpečné. Aj keď samozrejme treba mať na pamäti, že opatrnosti nikdy nie je dosť a pokiaľ kráčate po ulici, hej, tak dávať si pozor predovšetkým na nebezpečné slečny alebo na mužov v kapucni, ktorí samozrejme ponúkajú svoj tovar za nízku cenu. Tak Medellín má takúto nálepku, ale ako počujete, e, realita je už úplne iná. Ale poďme trošku, na mňa to strašne zaujíma, lebo seriál Narcos sme videli asi všetci a bol fantasticky nakrútený. Až nám rozum zastavoval, čo sa všetko v tých 70. a 80. rokoch naozaj dialo v Medellíne a v Kolumbii. Tak, tak nám to trošku objasniť, o čo tam celé išlo. Keď môžeme teda hovoriť priamo o seriáli Narcos z dielne Netflixu, tak ja si myslím a Práve preto mám ten seriál veľmi rád, lebo je veľmi, veľmi faktograficky, pokiaľ vychádzame naozaj z mnohých uh, situácií, z mnohých spájaní jednotlivých udalostí ktoré samozrejme vôbec všetky neboli odtajnené či už Kolumbičanmi alebo Amerikou, tak si myslím, že ten seriál tí tvorcovia urobili naozaj e, veľmi dobrú robotu e, pri príprave tohto projektu. A ja si myslím, že každý, kto ide do Kolumbie, tak e, možno by si tento seriál mohol pozrieť, pokiaľ ste ho ešte nevideli, e, pretože potom si porovnáte, že kde sa krajina vie nachádzať, v akom stave, nazvime to, a za niekoľko desať ročí, kam, pokiaľ samozrejme jej občania, pokiaľ vláda aj chce a dovolí, tak vlastne kam sa potom krajina môže dostať. Je to uh, úspešný príbeh, je to príbeh úspešnej budúcnosti, uh, ktorý veríme, že neskončí. No a samozrejme... Uh, drogy ako také nikdy z Kolumbie už nevymiznú, nikdy sa tie obchodné cesty nespretrhajú, lebo samozrejme idú z toho peňažky aj do krajiny. Ale myslím si, že Kolumbia urobila veľmi veľa dobrých a dôležitých krokov vpred. Prichádzame ku Karibiku, sme v najkrajšom meste v Kolumbii, v kolumbijskej Florencii, Cartagena. Tak, prosím ťa Štefán, o čom je Cartagena? A asi je naozaj trošku rozdiel pocitový z toho Tichého oceánu a potom keď sa dostaneme k tomu krásnemu teplému Karibiku. Áno, áno, Je to obrovská zmena aj pre náš zájazd, pretože sa ocitneme naozaj v tropickom podnebí. No a Kartachena, absolútne som si vedomý, že toto je môj subjektívny názor, ale je to moje najobľúbenejšie mesto v Kolumbii, pretože to je typický Karibik. Keď tam prídete, mení sa mentalita ľudí, mení sa hudba, ktorá vám znie s podnikov, mení sa vôbec ich každodenná rutina, ako trávia svoje životy. A celé to naberá úplne iný, by som povedal, že až punc inej krajiny, Kartachenčania sa tak trošku aj cítia byť možno otrhnutí od Kolumbie, ale nemyslím to v tom zlom slova zmysle. Iba skôr, že oni sú také ako keby také vlastné etnikum, hrubo povedané, ktorý žije svoj vlastný spôsob života. A myslím si, že každý, kto Kartachenu navštívi, tak sa tam cíti nesmierne príjemne, predovšetkým v historickom centre, ktorý nesie veľmi výrazné Hmm, šľapaje španielského koloniálneho štýlu. To znamená, že v tom historickom centre naozaj máte pocit, ako by ste boli vo, vo výnimočnom meste. Áno, 30 stupňov, krásny biely piesok, čo sa dá všetko zažiť, okrem toho leňošenia na pláži, čo by sme si tam ešte mohli užiť. No, Kartachena ponúka veľkú dávku histórie, pokiaľ by ste mali o ňu záujem, či už z hľadiska veľmi známej obrannej pevnosti, ktorú postavili Španieli počas teda kolonizačného veku. Zároveň veľmi známym miestom je aj kláštor Popa, kde sídlili mnohé kňazské rády. Samozrejme celé historické centrum so svojím múzeom Smaragdou, múzeom Námorným, ktoré naozaj je veľmi bohaté na exponáty. A pokiaľ sa prechádzate popred Inkvizičný palác, alebo známy kostol San Pedro Claver, tak naozaj tá história na vás dýcha. Potom samozrejme svoj čas viete stráviť na pláži, v úžasnom Karibskom mori, ktoré ale treba povedať, že predovšetkým počas prílimu môže byť trošku nebezpečné, takže nie je vždy je vhodné na kúpanie, k tomu, ale tie ten, ten good vibes hej, na tej pláži, tak vy ho cítite. Je tam samozrejme úžasná gastronómia a v okolí Kartacheny si viete urobiť množstvo výletov napríklad na ostrov Baru, ktoré je známy svojou vtáčou rezerváciou, krásnymi bielými plážami, a neďaleký vulkán. E, takže tých možností je veľmi, veľmi veľa. Aká je budúcnosť Kolumbie, aká je tam momentálne situácia, politika, ako sa im tam žije, ako zarábajú, lebo spomenuli sme, že naozaj krajina si prešla veľkou transformáciou, tak kam má namierené? Dobrá otázka, pretože veľa zmenili posledné voľby. Ivana Duk ako prezidenta, ktorého som spomenul, vystriedal komunista Gustavo Pedro a v podstate za posledné obdobie, dajme tomu 5 rokov, tak nastávajú v mnohých krajinách Latinskej Ameriky zmeny na politickej scéne, ktoré vlastne idú veľmi podobným smerom, možno okrem Brazílie, kde teda v poslednej dobe sa to celé otočilo. No a a kam ide Kolumbia, tak to sa ukáže. To sa ukáže, myslím si, že o rok, o dva, po tom, čo teda tento prezident už bude mať svoje plné pole pôsobnosti, keďže samozrejme dochádza k zmenám na dôležitých postoch, samozrejme, či už sa týka snemovne reprezentantov kongresu a podobne. No a Kolumbia je krajina, ktorá je v podstate od už, už naozaj storočia rozdelená medzi konzervatívcov a liberálov a tieto dve strany si vymieňajú takú fakľu vedenia alebo pochodeň vedenia. Takže či Gustavo Pedro bude prínosom pre túto krajinu, myslím si, že ukáže budúcnosť. Ja som skeptický. Ale rozhodne je tam momentálne asi pokojnejšie ako napríklad vo vedľajšej Venezuele, takže až takéto extrémy tam nehrazia. nehrozia. Nehrozia, ale, ale naozaj tí Kolumbijčania, ktorí veľmi radi e, e, prehrávajú a teda zveličujú príbehy, tak sa boja, aby sa z Kolumbie do budúcna nestala druhá Venezuela. Lebo Venezuela je naozaj takým odstrašujúcim príkladom pre všetky krajiny Latinskej Ameriky a je z nej v podstate biele miesto na mape, tak e, sú opatrní. Tak dúfajme, že to tak nebude, ako sme už viackrát povedali, Kolumbia ponúka ohromné miesta, čo sa týka prírody, miest, kultúry a aj ľudí. Štefan, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja.